Takže vlastne od obdržania posudku statika odbehlo 48 hodín. V priebehu včerajšieho dňa sme na základe tohto posudku zastavili dopravu na moste. Došlo k záveru R1 a padlo rozhodnutie o zbúraní tohto mosta. V priebehu dneška sme sa venovali teda výberu zhotoviteľa, ktorý by búracie práce previedol. Momentálne prebieha priame rokovacie konanie, ktoré by malo byť v priebehu pár hodín ukončené. Pokiaľ všetky administratívne procesy prebehnú úspešne, tak ešte v priebehu dneška by sme odovzdali stavenisko zhotoviteľovi s tým, že v priebehu večera alebo teda noci by boli zahájené aj samotné búracie práce. Samozrejme, že vyžaduje teda prípravu toho staveniska tak, aby teda bol vytvorený podporný krycí vankúš na vozovku ochranný a následne teda po zbúraní mosta odpratanie súte s tým, že je predpoklad a teda ambícia, aby sme v pondelok mali R1 priechodnú.